Bo widzisz jak to jeby? To oni tak prepínajú, teraz sa musím na 9, vieš, že 9 ale keď sa nedávali 9, tak to je pa 8, to neviem, vieš? Nie, to si nesýkal, ale tak kde ideš, než to vykradí, to robo, No je tak? to je zase ty jebu, že? To je jaký tak, nedaj mi. Dobre, hraj, Taxikára vláči. Central Radio News Break, and I'm rockin' Ricky Fox. Television. Get this. Television sets can be purchased starting today. Ed Warling's Electrical Appliances is the first store in the To ride the wave of the future, you'll have to do it without an arm and a leg. And what's worse, you'll still be in your old car. For Empire Central Radio News, this is Rockin' Ricky Fox. To je ten bar, toto je ten bar. Nie, idem akurát. Ja ešte si neujebal. Oko všetkých o peniaze. To bude dlho trvať. To by dlho trvalo. Vieš, ako to je ďaleko? Pedro? No však ja viem. To nejde ďalej. Roman, keď nevykradne jeden, tak Teraz ideme na pumpy a No potom aj pumpy grúži. okradneme A potom rovno. grúži. No. Potrebujem peniaze, aby som mohol... Odrúžia. aby si održil. Aby som mohol na opravu a ešte ochlaskať sa. Brokovnicu potrebuješ. No čak brokovnicu, však na zbrane som bral. Bo, jebo, sa musíš pomstiť, je tomu jebnutému, že? Keď tam nebude policajt. No a viem, že som brala na policajt, že pýtam, môj má to auto, práve že... Policajt! Ide o piči, že? Ale počúvaj. Ešte bude lepšie, vieš, že keď tam budú aj tí poliči, že ako ich ojebeš, vieš, ty tam budeš mať to auto a ty nepôjdeš, vieš? To bude ešte lepšie, keď tam budú poliči, vieš? Len to nebude žiadna akcia, vieš? Keď tam nebudú poliči, to si to musíme vystrieľať, keď tam budú, vieš? Ty ich ojebeš. Vieš, že ty rýchlo pôjdeš zadom a oni pôjdu normálne predom, vieš? Čo je? Nemám. Pýta, vieš? Okradni ho. Dobrý ráno. Hej? Vypadni sakra odsaď. Já se tě nebojím. Hej? Ty sa ho nebojí? 50. Strhajte! Jako má už ďal, hej? Nevadí. Že ako môžu, ja som si... Pronásledujeme pachatele nehody. Už sa možno teba vrátiť, ty si išiel. Nevadí. Ním nepovedal, že... Čo im ideš platiť? Ale nie. Nevadí, Ty serem by ho. som nepovedal, že ja sa te Za tohle vám budu muset vrátit. 50. Vito, Tak čo Skeleton serem? alias Roman, keď sa naserem, tak ty... Ty jsi mi naboural auto! Koľko daj mi tam ty okuliare? Fajn, tady máte. A dej se konečně do pucu, kamaráde. Tady je príspevek na pivo. Príspevek na pivo. Tých 50, čo si mu ukradol. To je čurák! On do mňa nabúral, henten. Prenasledujú si. Empire Central Nejdem, Radio. serem. Na čo? To sa už jebol. Uža. Ukradnúť. Jebnúť. Uža, na ruču sa chcem pozrieť. No. Uža, máš tu nejaké dobré pivko?
Vytáhni na můj prach. Baví vás to, protože mě ne. Hej? Pronásledujeme podezřelého. Rozumím. Ale tak ty bereš tu kasu. No tak třeba to nemusí bavit, Já jsem se auta, pane. ani bavit nebude. Nedáme to ty, že? Nemôžeš platiť 50, to si ukradol. Nie, 100 platí pokuta za zabitie. Teda, za to. Tyko. Ale si nezobral kasu, či? Nezobral si kasu. No, nedobral, nestihol som. Jaký piči, teraz si nič nezískal. Tých 50, čo si šúpal z pumpy, si zaplatí za pokus. Však idem tam znova. No, ver musieť, môj. Aby tam nedali pasky, nestačí. To som fakt nezískal. Ja tu nehabu. No tak čo? Sú tam dvaja policajti. Čo nás si nemôže ani kradniť. Nemôžem, veru nemôžem. Na pumpu bez znova. No možno tam to si mi dá. No. Povieš, ale ja ide na pumpu. Taký sa nabíja. Roma, máš tu pelinu? Nie. Podezřelý je asi 1,80 m, vysoký, průměrné postavy. Co som spravil zase? Potvrzuju. Musíme zase domov. Jako vtedy, vieš sme oden ťa ostrievali, vieš, ako normálne aj Marti mi dostrieva tá MPPka. Vieš? Ozaj počúvaj, náhody, vieš si, keď ti kúpime, ja si kúpim devinu, Vlado si kúpi devinu, vieš, keby aj spálo, vieš. No a vieš, ak by sme zavolali Adama, vieš, a išli by sme tie prestrelky robiť, vieš, vykrývaču, vieš, ako sme vtedy robili. Vieš, a to bolo dobre, lenže, ale dobre, on nech nestrieľa, nech sa jebe. Ale vieš, ako sme vtedy robili, vieš, on teraz by sme mali guličky, vieš. Lenže zase, vieš, chápeš, že Pálo, on nemôže hrať s guličkami, že? Ale však on má zlomenú nohu. No však viem, ale však nahodí. Ja a Pálo by nemohol byť. Sme museli ísť do kraja, že? Tak Pálo má non-stop. Počkaj, vlastne si ho môžem opraviť aj v garáži. To ste vedeli? Neviem. Že sa dá opraviť aj v garáži. Teraz sa podriam. No. Opraviť auto. Odejít. Si ho neopravil. Už však nejdem. Tak by si sa jebol. Ja idem domov najskôr odvolať ten nony. No však, ale počúvaj, vieš, Ale dá sa ísť domov. kúpili, vieš, nejakú devinu. Dobre. No, Teraz môžem... vieš, my sme si kúpili každý nejakú devinu, vieš, aby sme išli napríklad, že vieš, ako vtedy sme to robili. Počkaj, koľko sa platí? Za čo? Za toto. Niektorým 500. Jak je, že? Máš málo peniazy. Ale počúvaj, ale toto, vieš? Ja sa idem radšej previesť, podriem. No, Načem sa do tohoto a už ma nehľadajú. Vieš, a každý by sme mali devinu, vieš, a jeden by začal od vykrývača, vieš, druhý odtiaľ z dola, vieš. Počkaj, keď znam toto, že som hľadaný. Vieš, a neboli by sme na tým. No a ja by som si kúpila devinu, aj Eragon, Vlado by si kúpil devinu, vieš. Tak s ničím, že nebude strieľať ani Opraviť auto. Vieš? No a počúvaj, ale dobre, drž hubu, vieš, ale by sme nehrali ako na týmy, ale každý sám, vieš, ja sama, ty To je sám, volovina. vieš, to by bolo dobre. To je volovina. Hrať každý sám. No tak ale to nám potom nevidie, jeden by musel byť sám, chápeš, keby sme boli iba traja, jak by šiel ten Adam, vieš? No však nájdete ešte viacej, nie? No a kto A pôjde, Erik? Matej? Erik? No tak s tými by sme nešli, však oni sú jedni. Však Maťo, ja, tým, Maja. No Matej, len Mateja musíme presvedčiť, ja by som bola napríklad, ale nie, musíme... Maťom by si ty bola ja Vlado. No to by bola presila a Matej by nešiel, že chápe, že on nechce s guličkami hrať. On je pošťatý. Že... For Empire Central Radio, this is Rockin' Ricky. Adama musíme zobrať jedine. That dime next time you want to call your main squeeze, Vieš? because pretty soon Tak že či Adam bude môcť, ale Adam asi bude môcť, vieš? Ja budem za Adamom a ty budeš s Vladom, vieš? Aby to bolo spravodlivé, ale Adam vieš strieľať, chápeš? Dobrý Však aj ja. No však aj ty. from the comfort of your own že Adam je strieľať, my Adama za chvíľku dáme, že ja majú... A ja som dal Trnkovi takúto malú. Som dal na, koľko to bolo, na 7 alebo 8 nábojov.